Dobré ránko. Dneska tu máme Renault Captur. Robíme v tom klasiku 4 dvere ako prvý krok. Takže vytlmenie, odlučnenie. Je to taká informácia, nie je to Captur, ale Capture. Je to Capture. Capture. Áno. Vytlmenie, odlučenie 4 dverí našim balíkom Premia cene low costu. To znamená Dr. Aratex Iridium na vonkajší plech, vnútorný plech a na tapacír. Následne na vonkajší plech sa ešte použije Dr. Aratex EV Integra. Takže ten nový materiál pre elektrické vozidlá, ktorý je ľahší, lepší a nenasiakavý. A je to aj vlastne teplná izolácia, aj tlmiaca vlastne odlučňovacia vrstva. Následne vlastne v tom aute sme sa dohodli s klientom, že budeme meniť reproduktory. Budeme tam používať z Granzier radioaktívy, lebo sú veľmi dobré a zákazník bude možno v druhom kroku požadovať zosilovač. Takže aj keď nemáte financie na kompletný balík upgradeu, kľudne to môžete u nás robiť postupne, dvojdvere, 4 dvere, podlahu, podlahy vodiča svoliasta alebo podblatníky, jak vám to vyhovuje. Aspoň si sami zistíte, že ktorý krok vám čo dal a tým pádom budete vedieť do budúcna do ďalšieho auta, že ktorý konkrétny krok je pre vás ten najlepší. Karči už robí zadné dvere, uzatvára, takže všetko je super, jak má byť. Ráno sa začalo, teraz je za 20 minút 10 a máká sa. Je to super, paráda. A ešte sa vlastne aj tapacíre už odlučňujú tou mojou milovanou penou, ktorá sa úplne stlačí na minimum. Všetko je super, jak má byť. A nezabudnite poctivo valčekovať, lebo najlepšie to je vždycky, keď to je poriadne vyvalčekované. Keby ste mali hociaké otázky, alebo chcete sa s nami len stretnúť, kľudne zastavte nás v Janke pri Dunaji, alebo nám zavolajte, alebo nám pošlite mail, čo potrebujete, radi vám pomôžeme. Takže pekný deň všetkým prajeme, čaute, ahojte.